Okay, takže čau zahráci, vítám vás u poradí čtvrtého dielu. No a v treťom diele na konci sme si zaviezli na farmu vlek na zrno a všimol som si po dovezení vleku, že tu máme ďalšie úlohy. Máme tu úlohu u farmárky Shai Lydia, ktorá nám dá fertilizer, je niečo ako na umelé hnojivo alebo postrekovač, také niečo. Meatbacky, v minulom diele som to zle prečítal. Old Hay Wagon není balíkovač, ale je to samozberací voz. Alebo nejaká vlečka na balíky alebo také niečo, uvidíme, zistíme. A ďalej tu máme Franka, ktorý nám dá Manure Spreader, čo je ľudovo povedané hovno cud. Čiže taký, ako by sme povedali, jednoducho cisternu na močovicu. No a taktiež Calvin nám dá starý balíkovač. Toto je ten, kto nám dá balíkovač. No, ale my teraz sme na ceste k na ceste k Frankovi, aby nám, aby sme si získali vlastne Manure Spreader. Ja si to teraz získam a za kamerou to potom vlastne navozím. Aby som nezdržoval tento let's play, tak si to potom navozím až za kamerou. Čiže teraz vlastne si to všetko pozískávam a potom to až navozím. S tým, že dneska ešte diele sa pokúsim začať konečne aj žatvu. Nakoľko už máme kombajn, máme vlek na zrno, čo je maximálne super. No čo, ešte tam nejsme. Ešte musíme ísť ďalej. Inak páči sa mi to, že tu je viacero farm a vďaka tomu vlastne môžeme si aj niečo zarobiť, aj niečo získať. Inak tuná máme jeden z obchodov, kde si môžeme kupovať vybavenie. Ja vám to narýchlo ukážem, ako to vlastne vyzerá v obchode v tejto hre. Tuná máme obchod, zaparkujem tuná na kraji, nezavadzám. No a tuná vidíme, že tu máme nelicencovaného klasa Lexiona 600 aj s adaptérom na kukuricu, aj s lištou Vario, vyzerá to 6 metrovka. Ďalej tu máme Kuhn 5 radličkový, ten je nelicencovaný, ale je tu licencovaný Amazone Cenius. A taktiež tu máme nejaký múčovač. Ďalej to máme licencovaný Zunhammer, ktorý je celkom pekne spravený. No a ďalej tu máme Amazon D9, ktorý stojí 15 000 alebo 7,5 tisíca eur a 15 000 soušubolov. Soušuboly máme, ale nemáme 7,5 tisíca eur, takže sme v riti, máme iba 600 eur. Čo už. Takto vyzerajú obchody, ktoré tu sú. No, ale my sa vydáme po ceste naspäť, aby sme sa dostali k Frankovi. Chcel som vám ukázať ten obchod, ako to vyzerá. My si vlastne môžeme nakupovať techniku. Inak tu neviem, čo sa dá v meste robiť. Niečo by tu malo byť, ale neviem čo. To neviem, to zistím za kamerou. Ale každopádne ideme za farmármi, aby sme si získali techniku. S tým, že ja potom k tomu Kelvinovi zajdem za kamerou a prihlásim sa potom, až tam budem. Nech vás nezdržujem presunom na tú veľkú diaľku, pretože akože je to tu také, že človek ide strašne ďaleko a strašne dlho trvá. Táto Frank, takže už sme na farme u Franka. Konečne.
Takže jdeme za Frankom, uvidíme, čeho si vypítá. Nějakou prácu od nás. Ale musíme najít pro Franka najít. Tu je Frank. Frank chytá ryby, ty kokos. Ah! Skoro ma zachytil. Ne, to je Mikael. To je Mikael, že to je Frank. A hen je Frank vzadu. Frank je vzadu pri onom, pri cisterni, na močovi. No on bude chcieť určite stodolu opraviť, alebo niečo. Kde si? Á, tu si. Yes, need anything? Ale nazdar. Looking for a job. Actually, I could use that manure spreader over there. Interested? Know anything about construction? Repairs? Aha, takže potrebuje sure, I'm opraviť quite budovu. Good to hear. All right, I'm in between travels and these buildings need a lot of work. Fix them for me and the spreader's yours. Dobre, takže... Sounds fair. Will do. Takže budeme musieť mu opraviť niečo. A to je táto budova. Ty kokos, ten tam má dosť toho poškodeného. No, ale ja to spravím za kamerou a prihlásim sa až potom. Takže dajte mi chvíľku, ja to opravím a hneď sa vám prihlásim. No ok, už to mám hotové. Takže idem za Frankom. Čo mi povie? Tak to nemusím ešte natáčať. No, takže konečne som sa dočkal, že mám prácu hotovú. Pretože Frank je taká istá svinia, ako, neviem si spomínam teraz na to meno, to je babi, čo stela kombajn. Alebo aj toho týpka, čo nám dával vlečku na zrno. Ale musel som opraviť túto stodolu, túto stodolu a túto stodolu. 3 stodoly za jeden vlek na močovicu. Akože fakt. Good is new. Good. Looks solid. All right. Take the spreader. Sure. Thanks. Ach jo. Hrôza, ako zneužívajú to, že viem popravovať ty kokos. Hrôza, hrôza. No, ale... my teraz nebudeme si brať ten manure spreader. Ale my sa vydáme za Becky, aby sme si získali ten vlek, nejaký old hay wagon, nejaká vlečka na seno, také niečo. Takže ideme na to, ideme za ním, ideme za Becky. Ja si to potom, ako som hovoril, toto si všetko navozím na farmu za kamerou, aby som vás tým nezdržoval. Mohol by som si to aj teraz zaviesť, ale zbytočne by som natiahoval natáčanie. Keď na to bude mať čas potom. A to chcem dneska aj s tým dať tú žatvu, takže nechcem nič natiahovať, chcem, aby to bolo čím skôr. Som toto mal čínsko hotové a mohol som ísť na tú žatvu, aby som aspoň chvíľku mohol kosiť. Tam je nejaká farma, alebo čo tam je v meste. Ja si tam potom do mesta pozriem, pomimo natáčania. No, neviem teraz, či to je tá napravo farma, alebo tá naľavo. Je to tá prvá farma, naľavo. Napravo je Shy Linda, takže... Teda Shy Lydia, tak, pardon. Shy Lydia. Takže... Vybavíme obidve, a jednu aj druhú. Aj keď to znelo úchylne, tak... Hejteri, máte smol.
Nachytal tě ma. No, jdeme najskôr za Becky. Ona má pre nás nejaký old hay wagon. Aha, tamto je, to by nejaký, není to vlečka na balíky? Vyzerá ako vlek na balíky. Áno, to je vlek na balíky, paráda. Takže keď budeme mať balíkovač od Kelvina. Hello. Do you need anything? Don't mean to be rude, but I have my hands busy. Vlastne budeme mať the workers no good at na čom tie balíky all, voziť, and there's so many čože, things paráda. To be done. Dostali sme nejaké social body. I'm looking for work. And you don't work for nothing, do you? Sorry, can't afford new workers. So what about this old hay trailer? I could use it as a payment. Huh, if you say so. But it don't come too cheap. I need this barn and greenhouses fixed. Aha. What do you say? Takže potrebuje opraviť stodolu a taktiež potrebuje opraviť jeden skleník. No, ja sa prihlásim, až to budem mať hotové. Nech vás nezdržujem. Takže idem na to. OK, takže už som späť. Takže opravil som jej aj stodolu. Aj tento. Aj skleník. Takže ideme za Becky. Čo nám povie? It was a lot of work, but I just finished. All done. Great, thank you. You may take the trailer. And here's something extra for me. Thanks. I'll see you around. No, dobre, takže máme už aj ten vlek na balíky. No a ideme teraz na tú druhú farmu. Kde vlastne v tej linde. Ja idem zle, že? Hej, ja musím ísť opačným smerom. Hej, opačným smerom musím ísť, aby som sa dostal k linde. Á, musím prejsť aj o to. Na cestu, aby som sa tam dostal, tam kam potrebujem. No, a ideme si pre ten fertilizér. Som zvedavý, ako to bude vyzerať, ten postrekovač, alebo čo to je. Asi to bude najskôr je postrekovač. Pripojím, že to bude postrekovať, že ho bude taký nič. Tak ako som už hovoril, tak môžeme to používať aj vlastne krovinorez, ale ešte som ho neskúšal nejako. Nebol čas. Ktorá to je? Hello, handsome. I am Lydia. Nice aha, to see you. Takže to je rozmetadlo na umelé hnojivo. To hello, je super. Lydia. Just wondering if you need any help. I'm looking for work. Well, since you ask, yes, I need help. But I'm afraid you can't do it. Just tell me. I can do a lot. Farming, rebuilding, you name it. So sweet of you. My problems are a very different nature. You know, there is a man, and well, him, so? I mean, I... Come on now, you can tell me. Well, he's so charming and handsome, and so lovely. I would love to ask him to dance on Saturday night, but I'm so ashamed to do it myself. In fact, I'm even scared to talk... I think I can talk to him, but I don't work for free. Anything, sweetie, anything. What would you like? I could use some equipment. Is this fertilizer here available? If you help me, I won't need it anyway. I mean, if you do help me. I'll see what I can do. Who's that gentleman of yours? His name is Will. I'm on my way. Dobre, takže čo máme robiť? Hello. Good evening. Trochu som nepochopil, čo ona chcela od nás.
good luck. See you around. Skúsim sa ešte raz opýtať, lebo nepochopil som poriadne, čo od nás chcel. Have you finished your task? Your task? Čože? Pardon. Niečo máme mať hotové, ale čo? Počkaj, ja sa skúsim pozrieť do questov. Go and meet William, talk to him about Lydia. Takže máme ísť sem? Počkaj, nechápem trochu, čo máme robiť. Pretože waypoint nás vedie domov, ale to my nepotrebujeme. Aha, takže toto je ten quest, takže máme ísť za Lydiou. What the fuck? Čože? Čo ona od nej potrebuje, nechápem. Som si myslel, že bude stačiť niečo opraviť. Hello there. Great to see you again. No, vyskúšame. Would you keep the ground plowed and cultivated before you sow? But I think you know that you're... Takže to nič, no. That's all. Thanks. Takže ja neviem, čo mám robiť, ty kokos. Trochu nechápem. Čo sa odo mňa žiada, keď ma niečo hovorila o nejakých diskotékach a takých kravinách, ale nepovedala mi presne, čo mám robiť. Ja som jej ponúkol, že niečo opravím, a ona čo si povedala, ale neviem čo presne, musel by som si to preložiť. Budú prekladači, ale neviem. Musím si ho zobrať, čo mi povie. Nepôjde, zapôjde. Ale niečo finish. Not now, sorry. Finish the task, ale čo task? Počkať. Lydia. Go and meet William. Talk to him about Lydia. Ale kde je William, ty kokos? Ona je tu? Čože to mám ísť tam až? Ty kokos. Ona sa presunula? Wow. Tak nič, tak sa presuniem aj ja. Takže za minútku sa stretneme. No, takže už som u toho Williama. Dostal som sa už konečne sem, s tým, že po ceste som na farme. Vyložil vlek. Well, I was just driving by. Speaking of which, do you know a lady named Lydia up the road? Well, who doesn't? She's quite a beauty, but shy. I've been trying to talk to her and she seems to avoid me. Pity. Women. Listen, it is perhaps none of my business, but I am sure she'd be delighted. You say? But I was thinking. Trust me on this one. Serious.
All right. This sounds great. Good luck. See you. Sure. Thanks. Takže čo máme spraviť? Ježišmarja, zase máme ísť za ňou? Mňa z vás trafí, vy dementi tupí. Bože môj. Zase by som išiel tú istú trasu, naspäť, ty kokos. No netrafilo by vás z nich. Mám to, kto tam povedal. Bezinte sa dá. Na to musíme na onom. Zajímavé station. Natankovali sme si. Inak tu máme ďalší traktor, ktorý si môžeme kúpiť potom. Ja som ukázal ten jeden obchod, na druhý obchod. Ja vám to ukážem. Tu je druhý obchod, kde si môžeme kúpiť traktor Lindner, ktorý stojí 90 tisíc alebo 45 tisíc a 90 tisíc social pointov. Máme 20 tisíc social pointov a 600 eur. Nejaký flík v DKčko. Za Amazon Cenius. Tu máme Rauch TVSko. No a tu nám máme Cunhammer. 18 500 a pickup, s ktorým si môžeme voziť či už osivo, tak stavebný materiál a také veci. No. Ja sa vydám na cestu. Aj tak idem opačne. A prihlásim sa potom, keď budem na mieste. Dobre? Nech vás nezdržujem. Takže idem na to. Takže konečne som sa dostal tam, kde som mal. Som zdravý, čo nám teraz povie tá Lydia. I am so happy. I can't think about anything but William. You have... Ty kokos, tak toto akože what the fuck? To za takú blbosť sme dostali rozmedávom na umelý hnoj, ty kokos. 50 co ušlo bodom, no. No aspoň niečo sme dostali. Ty kokos, sila. Akože celkom halus. Čo vám poviem? No, teraz máme ísť kam zase? Kam nás to vedie? Ale to som nechcel. K Kelvinovi. Tam máme ešte ísť. A už sa nám to otvoril ďalší. A tentokrát Sam, ktorý má pre nás starú sejačku. Wow, paráda. Dobre, takže ja idem sa vydať na cestu. A po ceste si zaviezem domov vlastne rozmetadlo a pôjdem za Kelvinom. Takže uvidíme sa za chvíľočku. OK, takže už som pri Kelvinovi. A musím sa najesť, lebo už nám trochu vyvádlo. Ale to nevadí, už sme to vyriešili. No, takže ahoj Kelvin. Kelvin Harris. Well, yes. Is that baler available? I could use something like that. Nah, what the hell? I'm leaving this place anyway. Selling, you know. Moving back to the sea. Guess this life's not for a sailor. So, how much money do you have? Well, not much. At least not for such old equipment. But I do... If you say so,
I guess if you restore these barns, I'll get more money selling the farm. So, I'm good anyway. What do you think? You've got yourself a deal. Quest completed. Aha. Takže máme upraviť budovu. Inak niekto z vás písal, že tie opravy mám natočiť zrýchlené. Môžem to aj tak robiť, že budú zrýchlené tie opravy. Aby ste videli, ako sa to opravuje a tak ďalej. Dobre, takže idem to zrýchlenie natočiť. OK. No, už som späť. No, s tým, že chcel som vám to natočiť. All done. Ale bohužiaľ, grafika mala s tým problém. Hodila chybu. Thanks. Tak som musel reštartovať OBS-ko a už sa mi to nestalo znova zase natáčať, takže ďalšiu nejakú opravu vám natočím. S tým, že my sa zastavíme ešte aj u toho ďalšieho farmára, ktorý nám má dať tú sejačku. Ja dostali sme si 100 sotiel bodov. Zastavíme sa aj uňho, lebo máme ísť na farmu. A sa chcem ešte u sama zastaviť, lebo chcem si vybojovať aj tú sejačku. Na čo máme ísť domov? Home sweet home. No nepôjdeme home sweet home. Komplet Renewable Farm. Nemáme ešte stavebný materiál, takže nemôžeme kompletne renovovať. Hej, vy ste mi písali, že mám aj základy opraviť. Lenže tam mi treba aj strechu novú dať. Nielen tú strechu opraviť, ale aj novú dať. Takže tým pádom to zabere viacej času. Ja od toho som kilometra niečo. No to snáď tam za minútku budem. Že to dlho trvá nebude, než sa po ňoho dostanem. No, už máme aj balíkovač konečne. Máme vlečku na balíky, máme balíkovač, máme vlečku na zrno. No teraz ešte musíme zohnať si tú sejačku. Máme už aj ľudovo povedané fekál na močovicu, aj ten už máme. Máme už aj rozmetadlo na umelé hnojivo, takže môžeme už konečne farmáčiť. Môžeme si sa snažiť si zarobiť peniaze na nejaký lepší stroj. Čože je super. Nejaká polná cesta by sa zišla. Som tam rýchlejšie. Nechcem tu jazdiť hocikade. Ako to niekedy robievam, že idem hocikade. Ale nie sme ďaleko. To sa ešte celkom dá. Ale i tak si to prestrihneme. Takže za minútku som späť. Už som konečne tu na u Sema. Som zvedavý, akú sejačku má pre nás Sem. No a typujem, že ten bude chcieť renovovať dom. Wow, tu takúto sejačku, hehe, ale stačí.
Yo, man, what's up? You tell me. You don't look so good. Sure is. Why ask? Is that cedar over there yours? Sure is. Why ask? I just moved in, and I could use a cedar, even as old as this one. Let me think. Perhaps if you help me, I can help you. I was hired to plow a field nearby, but I can barely move my legs today. What if you plow it for me? Sure. Think. Добре, я вже согласен, ме. Sure, you got a deal. All right, good luck. See you around. Myslel jsem si, že budeš chtít opravit skleník. Ne. My mu máme poorať pole? Také velké? Čože? Si sa posral, chalan, ty kokos. Tu mám sa trepať na farmu pre plúh. Okay. Takže bude asi zase prestrik. Lebo dnes sa ja dostanem na farmu. To je takáto diaľka. Než mu to poriem, to bude tiež dosť veľká diaľka. Teda dosť dlho to bude trvať. Takže sa prihlásim, až to bude mať dourané. OK. OK, konečne. Konečne sa dočkám toho, že mi sám dá sejačku. All done. Pretože thanks, man. Najskôr chcel poorať celé pole o veľkosti 1,88 hektára a potom ešte som mu musel opraviť tento skleník. Takže akože na nervy. Ale našťastie to máme hotové. Ja pôjdem dať nášho majstra opravára vyspať. A potom si dojdeme zobrať sejačku. No, za kamerou sa stala ešte jedna vec. Ja som upravil tie základy, ako ste mi niektorí písali do komentárov. No a stalo sa to. Počkaj. My mu ešte máme. Ešte máme s niečím pomôcť? Alebo čo? Čo ešte od nás chceš, chalán? Ja nie, už je tu len tá sejačka, dobre. 100 social pointov sme dostali a ideme na farmu. Ja som si zabudol prebrať sejačku. Takže ideme naspäť na farmu. Poďme konečne na tú žatvu. Konečne. Konečne na žatvu, konečne. Sa na ňu teším, ty kokos, a vďaka takej dlhej úlohe som sa k nej ani ešte nedostal. Rôza, inak to zrýchlené opravovanie. Neviem, uvidím do budúcna, do budúcich dielov. Uvidím, či sa to bude dať. S tým, že som veľmi rád, že sa vám táto séria tak veľmi páči. A ak budete pokračovať v tých 50 lajkoch na každom videu, tak verte tomu, že každý deň vyjde Farmers Dynasty. Budem sa snažiť každý deň vydať video z Farmers Dynasty. Dám si ten čas na to, aby som to vyrenderoval a aby som to nauploadoval, aby som to stihol na ďalší deň vydať. Dá sa povedať, že na dnešok som mal trošku nachystaný diel, lebo som si včera trochu natáčal, aby som dneska mohol už len dotočiť kúsok a mohol fungovať, s tým, že
teda nie dneška, ale včera čo vyšiel diel, tak aj na dneškajšok som mal niečo zo včera nachystané. A lepšie je, keď si takto chystám dopredu, aspoň mám potom menej práce. Som veľmi rád, že sa vám táto séria tak páči, pretože mňa osobne táto hra veľmi, veľmi baví. A ešte viac ma baví, keď vidím váš záujem, že chcete ďalšie a ďalšie diely. A čím viacej lajkov dávate, tým viacej ma to hypuje, aby som pokračoval a aby som sa viacej snažil vydať ďalší diel. Čím viac lajkov, tým viac ma baví natáčať ďalšie a ďalšie diely pre vás z tejto hry. S tým, že zhrnieme si také, teraz spravíme si taký súhrn toho, čo som doteraz tejto hre získal. Takže máme vlastný traktor, máme vlastný pluh, máme vlastný kultivátor, máme vlastnú sejačku, ďalej máme vlastnú nádrž, teda cisternu a močovicu, máme vlastné rozmetadlo na umelé hnojivo a ďalej máme vlastný balíkovač a vlastnú vlečku na balík. A máme ešte kosačku na trávu vlastnú. Takže dá sa povedať, že celkom dosť som toho doteraz získal a budem sa snažiť, aby som získával veci ďalej. Sice neviem, či ešte tu bude možnosť niečo získať, ale asi už ani nie. Asi už ani nie. Neviem, zistíme. Ale teraz musím ísť si z... Neviem, ak sa volá John alebo ako. Musím si s ním ísť láhnuť, pretože je totálne unavený. Aha, zabudol som, ešte vlečku na zrno máme vlastnú, tak. No, musím si ísť s ním láhnuť, lebo chalán je úplne na nule. Máme spánok, takže musí si ísť láhnuť a vyspať sa. Dúfam, že dlho spať nebude chalán. Že nebudeme v noci pracovať. No. Aha, on bude spať do druhého rána, tak to je super. To je super, že to je tak správené. Že sleep plus to. Wow. Dobre, takže ideme pracovať a ideme na tú žatvu. Na ktorú sa neviem dočkať a vy určite tiež. Takže zoberieme si traktor. Traktoru si zoberieme. Áno, mal by som renovať ešte farmu, ale už nemám čo opravovať. Už len strechu musím spraviť novú. To práve, že odo mňa žiada, že renovácia farmy, že musím dať novú strechu na budovy. A aj na dom. Aj do prkne, kde som to trošku zachytil. No, techniku ja si potom za kamerou dovezím, ostatnú, ktorú je treba. No, ale hlavne my sa vrhneme na tú žatvu, na ktorú sme sa tešili a konečne sme sa jej dočkali. Aj vy a ja. A s tým, že začneme kosiť jačmeň, alebo obilie, máme to rozmetadlo, pluh, kultivátor, balíkovač, vlek na balíky. Musím si ešte doviesť vlastne tú cisternu na močku a musím si ešte doviesť aj tú sejačku a ešte niečo si musím doviesť, to zistíme podľa mapy. A viem, že nemám všetko dovezené. Iba niečo, všetko nie. Ale moc mi toho nechýba, iba tá cisterna na močovicu sa mi zdá a sejačka.
Bať tie dve veci. Počkaj, ja sa pozriem na mapu. Old Machine Seeder. Áno, a tu máme Manur Spreeder. Čiže len cisterna na močku a vlastne... Ach, aj mne to vypadlo normálne. A sejačku, tak. Tak, hydro. Takže vysunieme. Tak, hydro on off. O, to funguje samé, jak si... start spilling grind. Aha, to je vysýpanie, dobre. To som nechcel, nechcel som vysadnúť. Aha, týmto sa zapína, dobre. Takže budeme kosiť. Super, už kosíme. A ten riadok je celkom v pohode. Sice je trošku taký široký, ale inak je celkom v pohode. Len tá rýchlosť je taká, počkaj, pracovná rýchlosť. 12, no to je celkom dosť, lenže ja to nemám ako ukorigovať, lebo nehrajem na volante a s pedálmi, ale hrám na BASD, takže je to ťažko vlastne ukorigovať tú rýchlosť. No a zaujímavé ma, ako zistíme, na koľko sme naplnili. Aha, tu je 39-40%, super. No aj tak sa to dosť rýchlo plní. Takže konečne sme sa dočkali žatvy a preto aj tento diel bude taký dlhší. Pretože konečne tá žatva prišla a konečne som sa aj dočkal. Aha, moving too fast, no tak ale nesmiem pridávať plyn, hej, musím to nechať na cruise control. Nesmiem ja pridávať. Musím to nechať na cruise control. Overfilling harvester. Aha, my sme už plní, ty kokos. No nič, tak ideme pre traktor. Ty kokos, takto sa rýchlo plní ten kombajn. Dúfam, že to vysype do tej vlečky. Á, vysype, dobre. No čo? Aha. No to má len určitý trigger. Aha, my sme prázdni, už je to vo vlečke. Dobre, ja som to zle všimol. Dobre. Takže my môžeme pokračovať ďalej. My môžeme pokračovať ďalej v žatve, super. To som sa trošku netrafil. Tak, ideme. No, konečne žatva, ty toto konečne. Čo je? Ja som vypol cruise control. Mu sa vlastne vypne vždy, keď zdvihnem náradie, takže celkom pohoda.
Toto si potom spravím aj screenshot na tento diel. Sice počkali ste si trošku, ale dočkali ste sa. A ja tiež. No, ako sa hovorí, kto si počká, ten sa dočká, no. Tak sa to hovorí, kto si počká, ten sa dočká. Ja som si počkal a dočkal som sa. A vy tiež. No, vyzerá tak, že na skoro tom istom mieste budeme plní. Ale iba skoro tom istom mieste. No, tie riadky, akože je to celkom v pohode, no. Mohlo by to byť aj trochu lepšie, ale aj tak je to ešte celkom v pohode. Oni to ešte doľadia, je to, musí človek počítať s tým, že je to ešte len predbežný prístup ku hre. Takže ono to ešte není úplne 100% hotová hra, čož znamená, že keď to nie je ešte 100% hotová hra, tak človek od toho nemôže čakať nejaké ešte brutálne zázraky. Aj keď je pravda, že už tá hra samotná tým, čo ponúka, tak je to akože pecka. Ja osobne som toho názoru, že to je úplná paráda. Vy ste chceli nejakú sériu so starými strojmi a tu nám máte sériu so starými strojmi. Proste je to stará technika, síce americká, ale je to proste stará technika a postupom času sa vypracujem aj na niečo lepšie, len než sa vypracujem na niečo lepšie, tak to ešte bude pekne dlho trvať. Čo som sa pozeral na ceny tej lepšej techniky, tak než sa vypracujeme na lepšiu techniku, tak to potrvá ešte pekne dlho. Ešte to dlho potrvá. Nebude to tak skoro, že by som si kúpil nejaký nový traktor alebo nebodaj nový kombajn. Na to si ešte počkáme, nebojte sa nič. No, vidím to tak, že ja toto pole potom dokončím za kamerou a vám už potom v ďalšom diele už len oznámim, čo ako. Dobre, takže od mňa to bude všetko. Ja idem dať tento diel hneď šupom renderovať, nech sa vyrenderuje a budem sa na vás tešiť pri ďalšom diele. Takže ak sa vám tento diel páčil, nezabudnite tam hodiť like, nech vidím váš záujem o túto sériu a nech je na každom videu aspoň 50 lajkov. Ak bude aj na tomto diele 50 lajkov, tak hneď zajtra vyjde ďalší diel z tejto série a snažte sa aspoň, aby bol minim aspoň tých 50 lajkov, aby bol na videu. Mňa osobne sa táto séria páči, verím, že aj vám, tak aspoň nejako to skúste oceniť tým, že dáte like, ktorý vás nič nestojí a mňa za prvé poteší a za druhé mi ukáže, že táto séria má naozaj zmysel a že ju mám pre vás natáčať ďalej. Ak by vás nebavila táto séria, ja to môžem hrať za kamerou, mňa to baví táto. Ale točím to hlavne pre vás. Tak to aj nejako, prosím vás, oceňte. Dobre, ja sa na vás budem tešiť pri nejakom ďalšom videu. Takže, kto ste noví na kanále, hoďte tam odber. Kto by ste chceli túto sériu podporiť, tak určite zdieľajte. No a komu sa naozaj páči táto séria, hoďte tam like. A ja sa na vás budem tešiť pri nejakom ďalšom videu, takže majte sa, záhoráci, čau.